Maturita z matematiky z roku 2019, úloha číslo 17. Jakub dostal za úlohu nájsť všetky prirodzené čísla n, pre ktoré je aj zlomok 364/2n-1 prirodzeným číslom. Koľko je takýchto prirodzených čísel n? No. Tak, máme nájsť nejaké prirodzené čísla, o ktorých nevieme, aké sú zatiaľ, tak aby aj a zároveň 364/2 toto n minus 1 bolo prirodzené číslo. Čiže toto patrí tiež do prirodzených čísel. To som ešte mohol dopísať, že n patrí do prirodzených čísel. Čiže chceme, aby platilo toto. Tak poďme to rozobrať. Čiže hľadáme číslo nejaké, v podstate toto n, ktoré dá do výsledku také niečo, že toto 2n minus 1 je deliteľ čísla 364. Čiže 2n minus 1 musí byť deliteľom čísla 364, samozrejme prirodzeným, aby celý výsledok patril do prirodzených čísel. A zároveň 2n minus 1 je očividne nepárne číslo. To je kvôli tej minus jednotke. A ako na to ísť? Jedna možnosť je hľadať deliteľe manuálne. Takým spôsobom 364/2. Koľko sa rovná? Rovná sa 182. Predtým ešte máme 364/1 rovná sa 364. Hneď máme jedno číslo, čo je to 2n minus 1. Čiže z toho potom neskôr vyrátame n. A tak ďalej. Ale to by bola dosť namáhavá práca. Lebo tie deliteľe môžu ležať aj kde si, alebo tie čísla, ktoré tu nahľadáme, môžu ležať aj v druhej polovici toho poradia, tých čísel všetkých, ktoré delia 364. Čiže môže to byť teoreticky niekde blízko 182. No, ale ako na to ísť trošku jednoduchšie, je rozložiť si číslo 364 na jednotlivé deliteľe. 2 krát 182. 182 sa dá ešte rozdeliť na 2 krát 91. A 91 sa dá rozdeliť na 7 a 13. No a teraz otázka je. Toto sú všetko deliteľe čísla 364. A ešte som zabudol na jedno. 1 krát 364. Tak, no. Toto všetko sú deliteľa čísla 364. A teraz hľadáme tie, ktoré sú nepárne. Jednotka. 182 nie, dvojky tiež nie. 91, 7 a 13. Otázka je, či chceme ešte vyčíslovať tie NK, lebo toto nie sú NK, to sú tie 2N minus 1. Čiže toto je 2N minus 1 rovná sa 1, 2N minus 1 rovná sa 91, 2N minus 1 rovná sa 7, 2N minus 1 rovná sa 13. Či chceme vedieť tie NK, lebo v podstate nepotrebujeme ich vedieť. Výsledok, ktorý zadaš do maturitného testu, je 4. To znamená, koľko je takýchto prirodzených čísel n? No, budú 4. Ale aby všetko bolo kompletné,
Tak skúsme vyčísliť aspoň jedno enko. Alebo všetky. No dobre. Keď inak nedáš. Čiže v tomto prípade n sa bude rovnať 1. Lebo 1 krát 2 je 2, minus 1 je 1. V tomto prípade n sa bude rovnať takému číslu, aby sme dostali 92. Keď ho vynásobíme dvojkou. Čiže 92 delené na 2 bude 46, však. Ak sa nemýlim. Keď sa to celé rovná sedmičke, tak v takom prípade n-ko sa bude rovnať 2x3 je 6, nie, 2x4 je 8, čiže 4. 4. A v tomto prípade n-ko sa bude rovnať 2x6 je 12, nie, 7x2 je 14, dobre, takže sedmičke. Čiže odpoveď na tú pôvodnú otázku n rovná sa, alebo patrí, do množiny 1, 4, 7, 13. Čiže to sú tie n-ka, ale odpoveď v maturitnom teste je stále 4.